Ahoj, v tomto videu si predstavíme tašku Babula ProLine X8 Racket Holder. Táto taška je špecifická usporiadaním jednotlivých priečinkov. Zhora je tzv. Mokrý priečinok, ktorý je odvetraný a teda vhodný na špinavé oblečenie, po prípade obuv. Vpredu sa nachádza hlavný priečinok, do ktorého sa zmestia tenisky, oblečenie, košíky a iné veci. Na oboch stranách tašky sú odizolované priečinky určené pre rakety, čím je zaručená ochrana rakiet a výpletov voči teplotným výkyvom. Navyše sa tu ešte nachádza malý organizér na kľúče, peňaženku, mobil a iné drobnosti. Taška má ešte k tomu špeciálny samonaviací systém poprvov, čím sa zvyšuje pohodlie pri nosení tašky na chrbte a zhora jeden na nosenie v ruke. Tuto tašku, ako aj mnoho iných vecí, si môžete kúpiť na www.sportindustria.com a ak sa vám recenzia páčila, dajte nám like. A ak chcete sledovať ďalšie videá, nezabudnite dať odber.